Prečo som bol úplne nahý? No, tak to ti bola jedna veľká záhada. V to leto si sa vôbec nechcel obliekať. Vždy, keď sme sa k tebe priblížili s oblečením, tak si začal jačať a vrieskať. Ty si nechcel obliecť ani trenky. A tak som chodil holý? Áno. Po celý čas? No, po celý čas. Nikam sme s tebou nemohli ísť. Trvalo to dlho? No, dobre 2 mesiace. No, minimálne. No. A tu už si oblečený. No. Prečo? Išli sme s tebou kempovať do hlbokého lesa. A tam si objavil muchy. A osy. A komáre. Tak to bolo pekne zákerné. Áno, bolo. Ale od tých časov zase obliekaš.